Ahojte, na dnešnom videu si ukážeme novú vábničku od slovenského výrobcu Devana, pískanie lasičky. Táto konkrétne je z rohoviny, viem, že vyrába sa aj v drevenom prevedení a ešte aj z parohu. Čo sa týka tejto vábničky, je to veľmi dobrá vábnička na líšky. Kto chce vyskúšať niečo nové ako klasické vrešťadlo alebo teda myškovačka, tak pískanie lasičky. Lasička ako taká patrí na líšči jedálniček, čiže je to veľmi dobrý zvuk. Čo sa týka pribabenia líšky ako predátora. Funguje to tak, že vábničku si strčíte do úst a do seba 4 krát, tak silnejšie potiahnete zvuk. Myslím si, že je to veľmi jednoduché, takže kto chce skúsiť niečo nové, čo ešte nemal v rukách, na líšku. Takže pískanie lasičky a slovenský výrobca Devana. Všetko dobré a lovu zdar.